Kubo, vítězství nad Duklou v MOL Cupu, nakonec 4-1, jak utkání bylo těžké, jak ho hodnotíš? Myslím si, že ten výsledok asi aj odpovedá priebehu tej hry a aj keď možno tých prvých 10-15 minút z našej strany to nebolo úplne také, ako sme si predstavovali, trošku sme sa hľadali na tom ihrisku, ale potom od tej 15. minúty si myslím, že sme hrali to, čo sme chceli, prevzali sme iniciatívu vlastne do vlastných rúk a myslím si, že tá medzihra nám fungovala a z toho pramenili aj 3 góly. Takže prvý polčas si myslím až na tých prvých 10-15 minút super, v druhom polčase tá Dukla si myslím, že začala si viac veriť, asi už nemala čo stratiť a ten výsledok si myslím, že už bol tak dobrý z našej strany, že tá Dukla si viac začala veriť a snažili sa hrať futbal, kombinovať, takže klobúk dole aj pred nimi, ako to dneska zvládli, dali gól na 3-1, ale myslím si, že sme to celkom skúsenie dohrali, že už sme si nenechali streliť ďalší gól, aby to nejak nezdramatizovali ten zápas. Na konci sme ešte predali štvrtý, takže super výhra. Naštartovali sme sa vlastne v tom MOL Cupe výhrou, čo je veľmi dobré a sme za tieto 3 body radi. Ty si střelil svůj vůbec první soutěžní gól v dresu Slávie, tak jak těší ta branka po krásné akci se Standou Teclem? Těší určitě velmi, čekal jsem strašně dlouho na první gól v Slávii a jsem rád, že to tam konečně padlo. Už pár minut před tím gólem jsem tam mal šancu, keď mi to Standa Tecl pěkně přihrál. Bohužel jsem se dostal už velmi blízko k brankárovi, takže jsem to trošku vyčítal, že to tam konečně nepadlo, ale naštěstí tá ďalšia akcia, kde mi to znova Standík krásne prihral do 16, takže som za to obrovský rád a verím, že budem pridávať ďalšie góly v drese Slavia. Ta oslava, kdy jsi vlastně schoval míč pod tričko, byla na jednu stranu, že jsi ho chtěl nechat na památku, jako aby ti připomínal první gól a zároveň očekáváš potomka, tak co to vlastně znamenalo? Ne, já jsem si nechcel zobrať ten balón. Máme ich sice dosť, myslím si, že by nechybal, ale nechcel som si ho vôbec zobrať, tak ako hovoríš, bolo to z jediného dôvodu, keďže s manželkou čakáme babetko a chcel som ju takto, alebo ich takto pozdraviť na diaľku. Jak vôbec teďka ty dva zápasy a ten vstřelený gól je pro tebe dôležitý, jak teď cítíš dôveru od trenéru vlastne po tom svém návratu z hostování? Tak ja vždycky vravím, ja som realista, teraz to bola možno aj trošku zhoda, náhod a zahralo mi to do karát, keďže vrátil som sa z hosťovania z Liberca, niektorí chalani mali covid, niektorí boli pozranení a hlavne teda na tom mojom poste v strede zálohy chýbali nejakí hráči, takže dostal som šancu, za to som veľmi rád, možno som ani nečakal, že hneď v prvom ligovom zápase budem hrať v základe, ale myslím si, že bol som na to dobre nachystaný a pripravený a veľmi ma to teší. Hovorím, mám to určite vo svojich rukách. Viem, že to bude strašne náročné, ako som spomínal, som realista. Ak sa tam pozriete na súpisku a vidíte tam samých reprezentantov, Holy, Niko a Ševa spol, nechcem na nikoho zabudnúť, Ibra, Linji, takže je to strašne náročné sa presadiť v takejto konkurencii, ale zápasov bude veľa. Takže som rád, že som dostal hneď šancu a verím, že som sa jej celkom dobre aj chytil, ale hovorím do budúcna, kým sa všetci márodi vlastne dajú do poriadku a vrátia sa, tak to bude určite náročnejšie dostať sa do tej základnej zostavy, ale budem robiť všetko preto, aby som si tých štartov ďalších v drese Slavy pripísal čo najviac. Nicméně ty jsi paradoxně jedním ze služebně nejstarších tady v kádru Slávie. Věříš, že teď se to trošku obrátí a i třeba tyhle dva zápasy ti pomůžou k tomu, že trenéři s tebou budou víc počítat? My sme sa bavili už pred tým môjim návratom, že so mnou počítajú, že šancu dostanem. Ako som spomínal, teraz mi to zahralo všetko do karát, že tá zhoda náhod bola taká, že som odohral hneď prvé dva zápasy súťažné, takže veľmi ma to teší, ale hovorím, urobím všetko preto, aby tých zápasov pribúdalo. Viem, že to bude extrémne náročné, ale preto som tu, verím si a myslím si, že to bol správny krok, že sme to hosťovanie predčasne ukončili a vrátil som sa. Takže som tu a chcem sa pobiť o šancu, aby som mohol pravidelne hrávať. Dneska sme porazili Duklu, postoupili do další fáze MOL Cupu. Předpokladám, že ty ambice v českém poháru sú přirozeně ty nejvyšší. Jednoznačne posledné 3 roky sme vyhrali 2-krát pohár, ak sa nemýlim, takže tie ambície sú najvyššie. Chceme znova získať double. A toto bol len prvý krôčik k tomu, aby sa nám to podarilo, takže máme pred sebou
ak sa nemýlim, ďalšie 4 zápasy do finále, takže bude to náročné, čaká nás ešte dlhá cesta, ale myslím si, že máme tak široký káder a sme na to tak dobre pripravení, že sa o to pobijeme a jednoznačne cieľ je získať double.